Dobrý deň, špeciálna videorecenzia, tentoraz ju realizujeme v Lomnickom sedle, výška 2190 metrov, za mnou je panoráma Tatier. Je síce koniec októbra, ale vynikajúce počasie, takže to je, myslím, správne miesto na to, aby sme predstavili takisto špičkové zariadenie, hodinky Samsung Gear S. Sú to inteligentné hodinky, ktoré na rozdiel od minulosti môžu fungovať samostatne. To znamená, že v sebe obsahujú aj šachtu pre nano SIM kartu, je tu snímač tepu srdca, pripojenie na nabíjaciu kolísku a podstatná vlastnosť je krásne zakrivený dvojpalcový Super AMOLED display, to znamená zariadenie, na ktorom naozaj pekne vidíte, môžete si zobraziť napríklad aj fotografie a iné veci. Veľa snímačov je tu. Napríklad ultrafialové žiarenie si môžem pozrieť, či sa potrebujem namazať alebo nie. Je tu snímač priblíženia a GPS snímač. Navigácia, ktorá sa označuje Gear for Gear, umožňuje navigáciu na pešo. Takže takéto zariadenie, vyberateľné, môžete si vymeniť tieto remienky. Podľa môjho názoru je to produkt roka. Výborne vyzerajú tie ciferníky, dajú sa sťahovať aplikácie z obchodu. Ovládanie je celkom jednoduché, to znamená, stačí mi na to len prst. Takýmto spôsobom mám nastavenia, takto sa vrátim naspäť. Toto sú aplikácie, ktorých je celkom dosť veľa a môžem si stiahnuť ďalšie. Takýmto pohybom mám notifikácie a keď sa dostanem sem, tak mám spustené aplikácie. V zadnej časti takisto vidno snímač tepu a toto je nabíjacia kolíska. Takisto nabíjacia kolíska má novinku, pretože sama v sebe obsahuje ešte aj batériu s kapacitou 350 mAh, takže môžete tieto hodinky nabiť aj počas toho, že to máte napríklad v taške a nemáte dosah na vonkajšiu elektrickú sieť. S-Health je priamo vo vnútri a podľa mňa tuto má aj význam, pretože priamo si viem zistiť, aký je stav môjho zdravia. To znamená, viem srdcový tep, viem, koľko som prešiel krokov, viem, aké je ultrafialové žiarenie a mám všetky informácie priamo na ruke. Podľa môjho názoru je to výborné zariadenie. Spojiť sa dá s 20 Galaxy zariadeniami, to znamená, spojíte ich len so zariadeniami od spoločnosti Samsung. Ich cena je 359 eur, sú dostupné už na našom trhu. Existuje biele a čierne vyhotovenie. Ja som videl napríklad verziu Swarovski, to je už také, dá sa povedať, skorej také luxusné niečo. Osobne si myslím, že toto sú hodinky, ktoré budem veľmi rád používať a naozaj prinášajú to, čo som vždycky chcel. Naozajstný telefón, ktorý máte na ruke. Skutočné, nositeľné, obliekateľné zariadenie. Samsung Gear S.